Viete čo, smutný som z toho, pretože sa pozeráme, ako vyzeráme v tej Európskej únii. Je tam 25 štátov, ktoré sa dokázali zhodnúť na niečom, aj tam Slovensko a Maďarsko, ktoré stojíme oproti. Ja mám niekedy taký pocit, že vlastne všetci idú zlým smerom, len my sme lietadlo, už sme dve tie lietadla, mám taký pocit. Ideme my v tom protismere a mali by sme sa pýtať, ako je možné, že celá Európska únia, sú tam rozdielne štáty s rozdielnymi kultúrami, s rozdielnym prístupom k riešeniu veci, ale 25 z tých 27 štátov sa dokázalo na niečom zhodnúť. Ja si myslím, že keď všetci skočia, aj ty skočíš. No, pán Bátor by určite s pani Kleiner skočili, to bez debaty a to isté aj ich opoziční kolegovia. Ale na úvod mi dovolte správne zadefinovať nejaké postoje, pretože to, čo opisuje pán Bátor, sa vôbec nepodobá demokratickému spoločenstvu, ale má to bližšie k totalite. Pretože pán Bátor si to predstavuje všetko veľmi jednoducho a ružovo. On by najradšej chcel, aby 27 členských štátov malo vždy na všetko jeden a ten istý názor. Ten jeden a ten istý názor, ktorý sa zrodí v hlave Ursuly von der Leyenovej alebo Kaji Kallasovej, tak všetci tak akože sa musia podľa toho zariadiť a správať. A ako náhle sú tu štáty, ktoré akože si dovolia mať odlišný postoj, tak už im budeme nadávať, už ich budeme sankcionovať, už budeme tam podporovať prevraty, budeme im blokovať peniaze z európskych poplatníkov, hej, takže všetkých, na ktoré majú nárok všetci. A toto isté vidíme aj teraz, či to je pri Ukrajine, či to je pri Green Deale, či to je pri migračnej politike. Jednoducho každý, kto má na niečo iný názor, tak už je najhorší. Ale hovorím, toto není demokracia. To není tá demokracia, ktorou sa oni všetci oháňajú, lebo ja prichádzam na to, že oni tej demokracii ani nerozumejú. To, čo oni sa snažia presadzovať, je totalita, nie demokracia. Pretože v demokracii je jeden základný pilier, na ktorom je tá demokracia postavená, a to je tá pluralita názorov. Tak si doštudujte tú demokraciu. A pluralita názorov, veľmi ťažko nájdeme v súčasnej podobe Európskej únie s jej úžasným vedením. Takže asi tak, ako som už povedal. Nejdeš podľa našich nôd, ktoré my máme. Dobre, veď neboj sa, veď my spravíme všetko preto, aby si išiel. Ale nie tou formou nejakej vyváženej debaty, tou formou, že vieš čo, tak keď to Maďarsko a Slovensko, oni to nechcú a majú akože obavy, tak poďme ich presvedčiť nejakou dobrou formou, poďme proste vytvoriť nejaký kompromis. Nie, v súčasnosti sa hľadá spôsob, ako ľudovo povedané vyžubať so Slovenskom a Maďarskom tak, aby Ukrajina dostala peniaze nás všetkých vo forme pôžičky, ktorú nám v živote nikdy nezaplatia. A je pre mňa nesmierne vtipné počuť z úst človeka, ktorý sa zastáva pacientov, ktorí sa identifikujú ako sanitka Mercedes, že on ide o niekom hovoriť, že je lietadlo. Prosím vás, veď už sa zobuďte. To, čo by sme videli, keby ste vyvládli, to už si myslím, že všetci vieme, ale ja to kľudne zopakujem a budem to opakovať vždy. Vy by ste boli vazali Bruselu, vy by ste ich počúvali na slovo tých byrokratov vo všetkom. Vy ste není suverénni politici, ani nikdy nebudete. Proste vy, keď na vás niekto vyleje sáčok s hovnami, tak vy mu ešte poďakujete. Toto má reprezentovať Slovenskú republiku a mňa má zastupovať, no choď mi neviem do akej Marišky, slušne povedané. Ale to je z mojej strany všetko. Dovidenia.